Čím ťa krmili? Moja kadernička zbožňuje Adama a prišla za mnou, ja som mu trénoval a povedala mi, že Adam Bardy je o hlavu vyšší od teba. Videla ho. Teraz tu sedí. Prečo sme vlastne tu s Adamom Bardym a smiechom Kataríny Balažijovej? Na to musíme vstať o 7 ráno a ísť do Bratislavy. Sme na mieste, ledva som to našiel niekde pod mostom v Petržalke a ideme sa fotiť. S mojou kolegyňou máme rovnaké autá a nech sa páči, toto je ona. Čo, Katka? Ja som s Evou Lakej. Jau. To je moja babka v mladšej verzii. Na toto fotenie sme si priniesli veci, ktoré potrebujeme vrátiť, tak si tam necháme vysačky. New Kids Turbo teraz. Pozerajte! Som zvedavý, čo dajú jemu. Pán Krasoň, pozri, jak sa usmieva. No, nemáme sa kde prezliekať. No a toto je naša Opel trojica. Keby ste chceli vedieť reálnu veľkosť beky, tak tu ju máte. No a téma by mala byť 90. roky Brooklyn, len slovenská verzia. No a takto prebiehalo fotenie s našou Linduškou a nasledovalo aj točenie vtipných reelsok. Keby bol Opel Beka, nie Moka, čo by to bolo za aktualizáciu? Ráno si sadneš do auta a vynadá ti to auto. He's a great guy from Texas. He's a redneck. Never met him. So lad. Yeah, great looking guy. Tomuto sa na GTAčku hovorilo, že sex appeal, tom nechýba. Netoč. Hľadali sme ešte zo pár nápadov na vtipné fotky, no a Adamovi napadlo toto. Ty vymyslíš takúto vec a potom to musíme ísť robiť za teba. A ja mám čo robiť vlastne? Marciak, psi, ktorého si práve zobral. A teraz si predstav, že si bežný človek, ktorý si dáva svoj ranný beh a uvidíš tam toto. To je normálne toto? Práv to ešte, Beka. Čo si robila? No, čiže každý sme zahrali úplného debila, ale Adam si opäť držal formu. Zdravíme vás, ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.